Vážne by ste odišli, to by ste mi urobili? Áno. Mami, neber si to tak. My ťa ľúbime, ale chceme byť aj za ďom. To nie je dobrý spôsob. Ja sa s mamou dohodnem, hej? Vy jej nedávajte ultimáta. S mamou sa dohodnúť nedá. Becky! A viete čo? Nechajte to na mňa, ja to skúsim. Zuzi. Čo by si povedala na to, keby deti prespávali tu u mňa? Budem parkovať rovno pod oknami a všetko budeš mať pod kontrolou a môžeš si aspoň oddychnúť. Ako? No naozaj to. Vidím na tebe, že to potrebuješ. Čože? Prečo by si mala potrebovať oddychovať? Sama sa staráš o dve deti. No. A potrebuješ minútku pre seba. Mami, prosím, budeme poslúchať aj 2 roky. Dobre. Fajn. Ty si super, mami, ďakujeme. No, aspoň zistíte, kde vám je lepšie. Ty si super. Poď, Miko, ideme si zbaliť veci. Jasnačka. Počkaj. Wow. Wow, tu budeme všetci spať? Všetci spolu. Aďo? A spravíš nám pražnicu na tom tvojom zázračnom variči? No veď jasné, nie? A potom viete čo? Potom ju zjeme vonku a budeme sa pozerať v noci na hviezdy. Hurá! U teba je všetko super. Deti? No. Ale čo mama? Nie je doma smutno? Hm? Veď je iba kúsok od nás. No dobre, ale je chorá, hej? A je sama. Počúvajte. Čo jej je? No, ona nám zatiaľ vlastne nič nepovedala, lebo Niko vtedy strašne reval. Ja som niekedy reval, kedy... Áno, už viem, strašne som vtedy reval, takto. Uninka, mama. Deti. Ahojte. Ahoj. A keby ste mali chuť na niečo zdravé a sladké, tak som vám upiekla koláč. Budete večerať doma? O, si zlatá, mami, ale Aďo nám ide urobiť pražnicu. A budeme jesť vonku. Dobre, že? Veď ty si nás sama naučila, že pražnice sú bielkoviny a tie sú zdravšie ako cukor. To máš pravdu. No, ale keby ste mali chuť na niečo zdravé a sladké, tak vás v kuchyni čaká koláčik. Zuzi, ja sa o nich postaram, dobre? Áno, dobre. Ahoj, mami! Ahoj! India! Vystupová najbližšia zastávka Himalárie. Rozkaz. Himalaje, ty pako. Co zemepisu je úplne mimo. Vieš, na akú adresu ti posiela pohľadnice? Akú? Zemegula. To je výborná adresa, na to mi to určite príde. Pánstvo, už sa to nesie. Nech sa páčim. Ja sa tu cítim ako doma. Vždy som chcela bývať v niečom takomto. Je to tu super. Podľa mňa by všetci ľudia mali bývať v takýchto autách. Hneď by im bolo lepšie. Som rád, že sa vám u mňa páči, ale čo mama? Mame je dobre doma a nám je dobre tu. No neviem, či je mame dobre, pretože som sa s ňou dnes stretol. A bola smutná. A to takto nemôže byť na veky. Asi máš pravdu. Počúvajte. Chcete, aby sa mama usmievala? Veď ju máte radi, nie? Áno. A čo ty? Ty máš rád? Podľa mňa je mama skvelá žena. Fakt. Chcete, aby sa zase usmievala? Chceme. Tak musíme niečo vymyslieť. A čo? Prišli ste na návštevu? Nie. Takže ste sa vrátili? Ani to nie. Aha. U Aďa je výborne. Je z ním zábava. Aha. Mhm. No, hovoril nám, ako je v Indii. Aha. A ja som šoféroval. Čože? Ty si šoféroval? Len sedel za volantom, hej? Motor nebežal. Aha. A aj úlohy už máme spravené. Ja som chcel písať vlnúky po ležiačke, ale Aďo mi to nedovolil. Musel som si sadnúť za stôl, inak by mi nedovolili šoférovať. Čo robíš? Prepáč, môžem ti zaviazať oči? A prečo mi chceš zaviazať oči? Mami, nechaj ho. To je perekvapko. Aha. Obrovské perekvapko. Dobre, ale iba tento raz, áno? Nepozeraj sa. Nie, nepozeraj. A poď.
Áno, zavedieme ťa tam. Mami, nepozeraj sa. Dobre. Poď, otvárajte dvere, otvárajte dvere. Á, ja nič nevidím. Á, už sme vonku. Nepozeraj sa.